Mamičky drahé, ahojte, pozdravujem vás. A dnes máme za sebou prvú hodinu kurzu masáží bábätiek a ja sa veľmi teda teším. Sme v takej komornej atmosfére a tá komorná atmosféra som práve dnes zistila v podstate prečo sa to tak deje. A to je vlastne pretože keď som s niektorými vlastne komunikovala, keď som vás teda pozývala na kurz masáží bábätiek, tak veľa z vás reaguje na ten kurz, že nemôžu prísť z titulu moje malá ešte, alebo moje malé babätko proste nemá ešte vytvorený režim napríklad, alebo je plačlivé, alebo v tom čase napríklad spinka. Ale teda veľa práve je to o tom, že dajme tomu, že ste nie proste s dieťatkom zladené. Tento kurz masáží bábätiek je vytvorený práve preto a práve presne pre takéto bábätenka a takéto maminky, ktoré ešte nie sú, dajme tomu, zladené s babätkom vlastným. Už teda som niekoľko mamičiek naučila masírovať svoje dieťatko individuálne. Takisto sme mali krásny kurzík, kde bolo 7 žien a nikdy tento kurz nie je len o tom, že sa naučíte masírovať svoje babätko. Ja vlastne ani nedokážem viesť ten kurz tak, že proste naučím proste ženu len masírovať dieťatko a odchádza. U mňa je to vždy ako keby také celostné v podstate ladenie a ja to vnímam ako jednu z veľmi dôležitých vecí, alebo teda nástrojov v podstate komunikačných práve ako vhodných pre mamičku so svojím dieťatkom. Tým, že teda som mala syna, ktorý fakt plakal 20 hodín z 24 a práve skrze neho sa otvorilo toto moje poslanie už skoro 6 rokov dozadu, som si uvedomila, že je to veľmi dôležité a to, že dieťatko plače, je iba komunikačný nástroj toho, že jednoducho niečo nie je v poriadku. Veľakrát sa mi stalo, že v správach mi napíšu, tak ja to len prečkám, kým proste však z toho vyrastie, hej. Toto je práve to, čo by sme mali robiť a to je naozaj iba to precitnutie a tá dôvera a hľadať v podstate, čo sa jednoducho deje alebo čo je akoby zlé na tom dennom režime, dajme tomu. A presne sa mi to dnes aj potvrdilo, kde teda tie dve žienky, ktoré sú na kurze, stačila polhodinová rozpráva v úvodzovkách, ako proste sa vytvára dieťatku režim a ako krásne sa vie do toho práve zapojiť tá masážna technika, aké je to veľmi dôležité vytvoriť tomu dieťatku rutinu, ktorá práve tá rutina vytvára ten pocit bezpečia pre to dieťatko a tých nástrojov je viac, nie je to len masáž. Ale teda keď sa tu rozprávame práve konkrétne o tomto kurze, alebo teda o týchto masážnych technikách, je to z jedna proste prekrásnych vecí, kde to nie je len o tom dieťatku, ale je to práve aj o tej maminke, pretože veľakrát si ideme fakt tie vzorce proste kadejakých takých chladných výchov, alebo ako by som to povedala, paradoxne, my sme moc masírovaní neboli, ale sú proste krajiny, kde to dieťatko proste masírujú už úplne od začiatku. Existuje milión kníh, milión príbehov o daných krajinách, prečo tie deti proste neplačú. A viem, že je to pravdivé, naozaj som si tým fakt prešla, keď ten môj syn naozaj plakal 20 hodín z 24, schudla som 26 kg a stálo to všetko za to, proste je to o tom, aj teda o tom seba zaprení, ale aj o tom chcení. A ja som sa vtedy rozhodla, že chcem, že proste nedokážem to dieťa nechať 20 hodín plakať, ja neviem, v kočari, v postielke alebo niečo. Ale naozaj som sa tomu venovala a vytvorila som proste naozaj krásny rutinný systém, ktorý proste tie dieťatka vie upokojiť.
Takže ak sa tohto bojíte, že tam proste máte to dieťatko, ktoré je plačlivé, alebo ja neviem čokoľvek proste, že nemáte režim, verte mi, ako náhle začnete tú rutinu vytvárať nejakým spôsobom, tomu dopomôžete aj vy, to dieťatko proste plačlivé nebude. A tým, že bude masírované, je to jeden z prvých komunikačných nástrojov našich detí a to je práve dotyk. Pretože keď vylezú z toho brúška von, prvé, čo potrebujú, je pocítiť hruď proste vlastnej matky. A to si myslím, že je v základe úplne to najdôležitejšie, čo im môžeme dať a to je naozaj ten láskavý dotyk. Takže tie, ktoré váhate a neprihlásili ste sa napríklad aj z týchto dôvodov, stále máte možnosť, pretože každú hodinu vlastne zopakujeme určitú časť tela, ktorá už bola teda prebratá na tej hodine predtým a k tomu vždy pridáme tú druhú. Takže ešte stále sa môžete do budúcej hodiny prihlásiť a ja vám garantujem, že odjdete naozaj nadšené a myslím si, že aj s informáciami, ktoré vám nie každý dá, pretože čo som si uvedomila, ešte jednu vec, gro žien sa pripravuje na pôrod. Pripravuje sa počas tehotenstva, ženy chodia cvičiť, veľa žien mi takisto chodí aj na masáže, čo je takisto úžasné, ale na popôrodnú starostlivosť existuje veľmi málo typov a trikov. A ak máte nejaké v úvodzovkách problémy alebo takzvané v úvodzovkách opäť nespokojné babetko, toto je jedna z krásnych techník, kde sa dokážete naozaj spolu zladiť. Takže milé mamičky, ja vás teda ešte raz srdečne pozývam a ak potrebujete viacej informácií, tak ma neváhajte kontaktovať. Budem sa tešiť.